Srdečne vás pozdravujem, milé priateľky a milí priatelia. Vítam vás pri dnešnom videu. Dnes tu máme na ošetrení Nelku. Ja som Nelku opravoval asi pred 2 mesiacmi. Bol som dokonca u vás doma. Áno, áno. A také to bolo také trošku ľahšie ošetrenie, áno. Ale malo účinok. Ale malo, áno, veľmi pekný účinok. Veľmi dobrý účinok. Dobre, čo ste mala predtým? Predtým ma bolela ramena, kríže, hlava ma často bolievala. Teraz mám o to lepšie. Na to, že som počula o vás predtým, potom ako ste mi to napravilo, tak teraz môžem povedať, že 100-krát počuť a raz to treba zažiť a opraviť. No, dnes pozrieme, ako v akom stave to je a doopravujeme, čo sa dá. Čo sa dobre? Dobre. Takže teraz sa zohnite dopredu, takže tie lopatky pomerne slušne to drží. Slušne to drží, aj toto tu, akože také, nemá to naznaky, znaky veľké blokácie, ale tu je, toto je trošku také viac dopredu. Mala ste skoliozu ako dieťa, alebo niečo také? No. Uh-huh. Bola skolioza ako dieťa? Ako dieťa, áno. Lebo toto je typické pre skoliotikov, že tá jedna časť, ale teraz skolioza nie je. Dobre, predkloňte sa dopredu. Uh-huh. Aj toto je také pomerne, no, možno centimetrík, ale málo. Sem tam je pikne, ale... Rúfam ku mne. Vyskúšame ešte, bo toto nie je dobré. Toto otočte sa takto. Uh-huh. Dobre, poďte sa tu zase posadiť. Tu sa obite stôl dookola. A tu si sadnite. Takže na závere môžete zase vidieť, že v akom stave alebo v akej pozícii sú kľúčne kosti. Vidíte, ten palec je hodne nižšie. Takže takto to je. Dobre, poďte tu Nelka. No teraz si vyskúšame, v akom stave to máte, ako vás to bolí. Dobre, takže skúste teraz hlavou potočiť dookola. Teraz cítite nejaký ťah? Troška. Niečo? Troška. Na ktorej strane? Áno, Tuto trošku. Áno. Dobre, tá hlava vás teraz ako často bolí? Tak akože... Už ma dlho nebolí. Už dávno. Ako keby odtedy už bolí. O 2 mesiace už ma nebolí. Vôbec. Už nebolo ani raz. Áno. Dobre, skúste takto hore, dole. Toto? Nejaký ťah? No, toto trochu. Mm-hmm. Vtedy to rameno, tie ruky boli také bolavé. Ale ináč nie. Vtedy boli bolavé hodne. A vtedy bolelo aj tá strana. Dobre, skúste takto. Toto? No tak pohyb je dobrý. Dobre, boli teraz niečo? No teraz už nie. No dobre, takže po jednom ošetrení to zlepšenie je pomerne veľmi veľké. Dobre, teraz kríže? Nie. Nič? No dobre. Nadýchnite sa zhlboka a výdych a nádych a výdych. Vtedy je taký hlboký na 100%? Alebo trošku taký stiesnenejší? Stiesnenejší, nie. Ešte rada. Nie, ešte dobre. Dobre, láhnite si na chrbát. Dobre, toto je dobre. Dajte ruky dozadu. Teraz nejaký ťah v tom ramene, v tých rukách, nič také dobre naspäť. No a tu tá klemba nie je nejaká plochá noha. A zase táto je perfektná. Táto je trošku menej perfektná, ale akože dobré. Dobre, ale to ešte pozriem. Tu by mal, optimálne by mal prejsť palec na druhú stranu. Akože voľne, že by malo byť tak. Tu prejde voľne na druhú stranu, keď si oprem ruku takto. Takže jedna. Takže táto je dobrá a táto trochu treba opraviť. Diastázu zvihnite do hora hlavu. Hlavu do hora. Diastáza tu nie je. Dobre. Dajte sa na brucho. Tu si dáte hlavu. Ako si všímate, Nelka je veľmi rýchla. Aj predtým si bola taká rýchla. No nie. Teraz mám o moc lepšie. Značne ste zrýchlila, áno? Áno. Keď všetko bolí, človek nie je veľmi rýchly. Nie, taký rýchly, ale teraz už mám veľmi dobré. No to som veľmi rád. No tiež už máte rôčky, ale akože teraz ten stav je pomerne slušný. No toto tu nie je na mieste. Toto bolí?
Troška. To boli, tu je opäť, stále za opäť je posunutý doprava. Áno. Zvihnite hore pánvu. Pánvu hore, keď zvihne, tak zase to je, vidíte, krivohodne. Aj vás bolí niečo, keď zvihnete? Nič nebolí, len tam, kde... Toto tu? Toto no, či tam, tu? Tam, nie, tam, toto kde... Tu, uh-huh. Toto tu boli, na dotyk. Dobre. Takže ideme na to. Takže ja to rozpohybávam a nealkynou vlastnou energiou to ide na miesto. Každý v sebe máme tú absolútnu životnú energiu, z ktorej žijeme. Treba ju dostať do toho ľudského tela, aby sa to mohlo celé podľa tejto pozitívnej absolútnej energie ustanoviť a celé opraviť. Takže to sa teraz deje. Zdvihnite hore pán Lúzas. No, už je to veľmi dobre, už je to krásne rovno. Teraz boli to takisto? Nie. Už je to lepšie. No. Tu boli nejaké blokácie reber stavcov, pekne si to sa to vrátilo na miesto. Keď zvihne pánu, už tu nie je bolesť a tá pánva sa už nevykrivuje, takže obrožne veľmi dobre. Otočte sa na chrbát. Ale keď ste o tom počula, že je takáto možnosť, by ste ani nebola, asi ani verila, že sa to dá takto pekne opraviť. Čo si o tom myslíte? Aký ste mala o tom názor na tom začiatku celkom? Že musím to vyskúšať, to bolo moje prvé. Mm-hmm. Lebo čo všetko som už povyskúšala, tak som povedala, že aj to musím vyskúšať. Mm-hmm. Aj každému odporúčam. Áno, ale... Každému jednému. A pre mňa to je... Zajímavé. Som veľmi šťastná, že som to vyskúšala, som rada a naozaj každému odporúčam. Uh-huh. Tak veľmi sa uľavilo. Uľavilo sa, naozaj nie, nemám žiadne. Ale väčšinou tí ľudia sú takí nedôverčiví, viete, ľudia oni si pomyslia, že... ale musia... No ale vy ste bola taká trošku... Možno skôr nedôverčí, ako, alebo na peniaze sú, ale peniaze nie sú všetko. Hej, no je tak všetko niečo stojí, viete, ide o to, či to stojí za to. Stojí to za to vyskúšať. Nezáleží až tak, koľko to stojí, ale či to stojí za to. Každému jednom odporúčam. Jasné, dobre. No tak ste spokojná pacientka. Ak svojemu zdraviu, ak chcete byť zdraví, tak vyskúšajte. Hej, jasné. Dobre, aby sme zase tak neagitovali moc. Ja by som, dobre, ja som aj masáže, no, som vyskúšala všelijaké tohto, no, ale na toto nedám dopustiť. Áno, no to vám najviac zabralo však. Áno. No dobre, tak som rád, že ste spokojná. Dobre, predklonte sa dopredu. Dobre, zase dopredu ešte viac dopredu. Ešte viac dopredu. A ako je možné, že tá skolióza toto sa... No tak nie, teraz, keď idem po tej chrbtici, skolióza to riešim veľmi často. Aha. To sa ide po zadných výbežkoch chrbtice a musí ísť do kriva, ale táto vaša, že by išla do kriva, to sa nedá vôbec povedať. Teraz, tak vidíte ten prst, ide takto. No teraz je rovno, tu možno mili, ale to ani nie, milimetrik, tu niečo trošku. Ale tá línia tej chrbtice v tejto pozícii je dobrá. Len vidím tu, že tu je deformita určitá tých rebier, takže musela to byť skolióza, väčšinou to je zo skolióza. Takže tá línia je teraz v poriadku. No a neviete, ste mala takú väčšiu skoliozu ako dieťa, alebo takú menšiu? Neviete, to si už nepamätáte. To bolo dávno. Dobre, predklonte sa dopredu. Dobre, teraz už je to dobré. Dozadu sa zaklonte. Toto je dobré. Dobre. No, otočte sa spredu. Takto. Dajte takto ruky. Trošku otočka do druhej strany. Dobre, do druhej strany. No toto nie je dobre, toto nevidíte, ale takto vychýli hodne, takto sa otočí doľava. Takže tu je niečo s hrudným košom. Dobre, chrbtom ku mne sa otočte. No, ukážte sa zase takto. Takže zase takto ruky.
takto ruky a otočka, nohy ostali na mieste, otočte sa tak, nohy na mieste a otočka. No, už je to dobré. Už je to v poriadku, už tie prsty sú pekne rovné. To znamená, tá chyba, ktorá tam bola, už tam nie je. Dajte takto ruky. Zase nohy na mieste, otočka do strany, do druhej strany. Veľmi dobré. Krtom ku mne sa dajte. Zaklňte sa dozadu. Dozadu. Dobre. Nádych. Nádych. A výdych. Dobre. A teraz sa nadýchnite a nedvíhajte rameno. Nádych. A výdych. Dobre. No dobre. Chyťte sa stola. Jedno koleno pôjde hore. Dobre. Druhé koleno hore. Dobre, teraz položte si nohu, takú rovnú vykopnú dopredu. Vykopnite nohu dopredu trošku, takú rovnú, dobre, dozadu. Dobre, druhá noha. Dobre, dozadu. Dobre. Dobre, tu si sadnite. Dobre. Teraz vidíte, aj tie lopatky sú pekne rovno, ale dajte sa tak bližšie ku mne, bližšie ku mne, bližšie ku mne. A predkloňte sa dopredu. Tu, tá pánova sedí pekne. To je v poriadku. Dobre, poďte sa postaviť. No, skúste teraz hlavou dookola podkučiť. Teraz ten ťah, čo tu bol na začiatku. Nie, nie. Už lepšie? Áno. Aj to hlavu točíte jak baletka. No. Sama sa točí, tá hlava sa už... No dobre, ľahšie, ľahučko ide, áno. Ježiš, lepšie je to. Také voľnejšia som. No dobre, no toto. Jemenku, to je paráda. Ľudia, no, vy sa len chyťte, tešte. Len sa kúkajte. Len sa kúkajte, ako je to dobré. A zavíjte mne. No dobre, tak ste sa natrpela dosť. Dobre, daj toto v poriadku, áno? Aj toto v poriadku. Kúkne v poriadku. Mm-hmm. Keď sa nadýchnete, ten dých bol taký stiesnený? Nie. Už lepší? Mm-hmm. No, dobre. Dobre, Norka, no tak ďakujem veľmi pekne za spoluprácu. A ja veľmi pekne ďakujem. Som veľmi rád, že to tak pekne išlo. Ďakujem, no. Už na zahradke porobím No dobre, tak veľa pracovným úspechom. Ďakujem. Dobre, ďakujem všetkým za pozornosť vám. Ďakujem veľmi pekne. Majte sa krásne, veľa šťastia. No, ďakujem.